Vitajte na kanáli Uzlíček. V minulom videu sme si ukázali, ako skvele vyzerajú pletené ponožky opál zo série Hunderwasser 1, a to konkrétne farbu číslo 1434. Známu aj podľa označenia Hunderwasserovho diela, a to 637A. Odkaz na toto video nájdete aj pod týmto videom v popise. Ak ste túto veselú farbu ešte nevideli, určite naň kliknite, pretože možno práve tieto farby budú sedieť práve vám. Dnes si predstavíme nové veselé farby z tejto veľmi podarenej série. Ukážeme si, ako sa pri pletení krásne ukladá farba 1436 v prírodných zemitých farbách. Podrobne si prejdeme aj farbu 1435 a jej dokonalé farebné, vyvážené v pomere sítých a neutrálnych farieb. Všetky farby, ktoré sú predstavené vo videu, sú dostupné na stránke uzlíček.sk, kde jednoducho nájdete celú sériu ponožkovej priadze. V kategórii vlna a priadza na pletenie pod názvom Hunderwasser 1. Všetky fotky na stránke Uzlíček sú fotené u nás a farby priadzy či ponožiek sú kalibrované tak, aby boli rovnaké, ako keď priadzu držíte v ruke a svieti na ňu slniečko. Môžete sa teda spoľahnúť, že farba vám domov príde presne taká, ako je na stránke uzlíček.sk. Zabudnite na to, že z uzlíčka vám príde farebná mačka vo vreci. Viac sa o fotení a úpravách farieb dočítate v blogu na webe. Poďme sa spoločne pozrieť na prvé ponožky na farbu číslo 1436, ktorá znázorňuje Hunderwasserovo dielo 956. Ako už môžete na záberoch vidieť, ponožky sú ladené v zemitých farbách. Veľká škála odtieňov hnedej prevláda v celej dĺžke ponožiek, a to od tmavšie hnedej až po jemnú, skoro až krémovú. Aby ponožky neboli celé hnedé a zároveň aby boli veselšie, nachádza sa v nich aj celkom veľký podiel sivej farby. Sivá je veľmi jemná, presne taká, akú môžeme vidieť na skalkách pri horskom potôčiku. Skvele doplňa kontrast hnedej, ktorá je zastúpená vo veľkej miere. Hlavné farby sú doplnené v menšom pomere žltou, či nájdeme aj drobné náznaky červenej a zelenej. Aj keď by sa mohlo zdať, že hnedá a sivá sú chladné farby a ponožky budú chladné, nie je to tak. V priadzi číslo 1436 sú použité teplejšie odtiene a celkový dojem je spojený s pohodou a radosťou. Melír sa ukladá vždy rovnako, čo môžete vidieť na záberoch. Podrobnejšie detaily o pletení si povieme na zábere videa. Druhou farbou, ktorá zaujme, je farba 1435. Aj táto farba bola inšpirovaná Hunderwasserovým dielom, a to konkrétne číslom 697. Farebné odtiene prevládajúce sú zase o niečo veselšie. Máme tu viacej modrej, tmavozelenej, ale aj červenej či oranžovej. Farby zaujmú svojou sítosťou. Vo väčšom pomere je ale na ponožke zastúpení melírovaná časť. Aj keď na prvý pohľad môže sa zdať, že melír je farebne príliš jemný, pri bližšom pohľade je jasné, že použité farby sú výrazné. Červená, modrá či slabý odtieň zelenej v kombinácii s bielou majú dokonalé vyváženie a zjemňujú celkový dojem ponožky. Jedná sa preto
o veľmi veselé farebné ponožky a vôbec sa nedajú považovať za okúkané či nudné. Na záberoch môžete práve vidieť, ako sa ukladajú očká pri melírovanej časti priadze. Farby krásne tvoria vzorku po celej dĺžke, vždy oddelenou úzkým pásikom tmavo-zelenej farby. V zápätí po jemnom melíre nastupuje síta časť priadze. Celkový dojem z teplých farieb je skvelý. Farby hrejú už len pri pohľade na ne a svojou pozitívnou energiou vytvárajú príjemný pocit. Priadze opál sú štvorláknové, ktorý skrút patrí k tým, čo môžeme nazvať tak akurát. Vlákno nie je teda príliš pevné, ani príliš voľné. Melír je v celom klbku rovnaký a z jedného klbka vám vyjdú vždy dve rovnaké, vyššie ponožky. Ten najväčší dôkaz o skvelom pocite z ponožiek opál je, že aj môj manžel rád nosí farebné opálky a nie len po dome, ale častokrát aj do práce. Poďme si povedať niečo o pletení. Ideálna veľkosť ihlíc pre opálky je 2,5 mm. Aj tieto ponožky som plietla na tejto veľkosti. Ako vidíte, priadza sa ukladá skvele. Každé očko má primeranú veľkosť a po napnutí pleteniny sú viditeľné naozaj malé medzierky, vďaka ktorým bude ponožka dobre dýchať. Dôležité pri ponožkách je odhadnúť tú správnu veľkosť, aby boli rovnaké, a k tomu som použila ponožkové meradlo Shapebiz, s ktorým dokážem spraviť všetky veľkosti ponožiek, ale aj odmerať veľkosť ihlíc. Vďaka systému ponožkového meradla, ktoré pri pletení používam, ponožky dokonale sedia na nohách. Nikde neodstávajú, všade priliehajú tak akurát. Ponožkové meradlo mi pomáha vypočítať dokonalú dĺžku chodidla a pätu aj s priehľavkovým klínom. Skrátka, s ponožkovým meradlom už dávno nepáram. Ako je známe, pri ponožkách je nutné označovať rady, aby sme si užili pletenie a nielen neustále počítanie. Tu som siahla po osvedčených kovových značkovačoch Pony, ktoré tiež nájdete na vašom uzlíčku. Majú perfektný tvar a vôbec nezavádzajú pri práci. Vďaka kovu, z ktorého sú vyrobené, mi vydržali už niekoľko rokov, čo je podstatne dlhšie ako pri plastových, ktoré sa radi lámu. Ihlice, ktoré rada používam, patria do rodiny Knit Pro. Sú to konkrétne Zing veľkosti 2,5. Samozrejme, tu len v krátkosti poviem, že každá z veľkostí je farebne odlíšená a označená veľkosťou v milimetroch. Viac o nich si môžeme prečítať v popise, kde sa im venujeme podrobnejšie a nájdete ich v kategórii háčiky a ihlice pod názvom Knit Pro Zing. Ak by vás o príslušenstve zaujímalo viac informácií, môžeme si povedať o ňom v nejakom ďalšom videu, pretože toto video je hlavne o farbách opáliek. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a prinieslo vám veľa inšpirácie, snáď prinesie aj vašim nohám potrebný komfort, ktorý s opálkami určite dostanú. Ak viete, komu by toto video pomohlo pri rozhodovaní sa v nekonečných farbách ponožiek, video lajkujte a zdieľajte, aby sa dostalo k ďalším nadšencom pletenia, či pošlite ho práve tomu, komu pomôže. Ja sa na vás teším na budúce pri ďalších pletených ponožkách a preto nezabudnite odoberať kanál Uzlíček, aby vám ďalšie video neuniklo. Pretože aj vy ste uzlíček.